korpus na tortu. Oddelím bielky od žltkov. Ako prvé si zapnite rúru. Do bielkov pridáme kryštálový cukor. Do žltkov pridáme olej a vodu. Bielka s cukrom vyšľaháme. Šľahajte to minimálne 5 minút, aby to bolo poriadne tuhé. Ak budete robiť dvojnásobnú dávku, tak šľahajte to aj dvojnásobný čas. Žltka s vodou a s olejom si len premiešame. Takto krásne by nám mali držať. Vlejeme žltky. Jemnými pohybmi musíme tieto dve hmoty spojiť. Najlepšie to ide takouto petličkou. Nakoniec pridáme preosiatú múku a kypriaci prášok. Opatrne zapracujeme. Takto pripravené cesto musíte dať hneď do truby. Pečieme na 180 stupňov približne 30 minút. Máme upečený, ja vždy robím test. Pichnem toto šparadlo, vidím, že sa mi tam nič neprilepilo. Kým je korpus ešte teplý, vyberieme ho z formy takýmto spôsobom, hej, že tak zarezávam do ňoho. Zhora má trošku taký hrb na papier, hrbom dole, on sa nám pekne vyrovná. Korpus nám už pekne vychladol, aj tento vrch sa nám trochu zrovnal. Zabalíme do potravinovej fólie, necháme ho celú noc v chladničke. Korpus je naozaj veľmi dobre robiť deň dopredu, budete mať ten korpus stabilný, nebude sa vám trúsiť do chladničky a zajtra si môžete z neho urobiť tortu. Ahojte!